2 roky ma prenasledovali zranenia. Vedel som však, že takto to nemôže skončiť. Prekročil som svoj tieň a krok za krokom som sa vyškrebal späť na vrchol. Gold, prémiové nikotínové sáčky. Pozvání do další epizody podcastu Fight přijala Lucie Sabová. Lucie, já tě tady vítám. Ďakujem za pozvanie, ahoj. Tak my se tady bavíme, je to tuším 2,5 týdne do zápasu, tak jaká je to vlastně ta nálada, když jsi mluvil o tom, že ty emoce tam úplně nejsou, tak není to ani nervozita, je to už nějaký připnutí do toho módu, toho silent killera? Je to už také, také ako keby, že sa ponáram tak do seba, tak sa snažím zazdrojovať tú svoju energiu a fakt, že sústredím sa hlavne na seba. Je to akože určite cítia aj doma, že občas neodpovedám na otázky, keď prichádzajú, ale cítim sa veľmi dobre, teším sa na to. A už je to tretia šanca, tak dúfam, že ju teraz konečne využijem. To si právě říkám, vlastně, jako čekáš na ten zápas tak dlouho, ono až se zdálo, že to je ten prokletý zápas s Lucí Podilovou, tak teď je to Cecilie Bolander, tak jaký bylo to přeorientovat se, když se rok v kuse připravuješ na Podilovou, teď jdeš na Bolanderovou? Vieš čo, akože ja som to nikdy nejak nemala tak, že úplne sa sústredím na tú superku, že vždy sa sústredím na ten zápas. Jasné, že každá je úplne iná bojovnička, ale nikdy nevieš, čo sa v tom zápase môže stať, takže si myslím, že aj tie prípravy mi pomohli, že proste postupne sa to nejako vyvíjalo a teraz už som presne vedela, že ako tá príprava bude prebiehať, čo chcem robiť a fakt som si dala pozor na to, aby som sa nepretrenovala, takže myslím si, že to malo svoj účel aj svoj zmysel, že proste to trvalo tak dlho. Cítíš, že jsi v nějakém aspektu byl třeba posunul, jako ještě dál, že tě ta pauza vlastně v tom jako svědčila v podstatě? Myslím si, že som absolvovala proste také ako keby tréningy, kde som sa naozaj naučila ako keby vnímať to svoje telo tak viac, hlbšie a že v niektorých veciach fakt ako keby sa cítim oveľa istejšie ako predtým. Poradíš třeba něco? Jak třeba to funguje, to vnímání vlastně o těle, je to třeba při grapplingu, v wrestlingu, nebo spíš o té kondici třeba? Vieš, akože je to úplne že jednoduchá vec, čo robím proste ráno, večer, keď ako keby si na to nájdem čas, že vlastne iba stojím a snažím sa iba navnímať to svoje telo, že kde čo cítim, napätie, uvoľnenie. Ako keby si to tak zautomatizovať a potom to prirodzene v tom tréningu ako keby tak prichádza, že ako keby cítiš, že či si uvoľnený, či si napätý, či si v strese, nejsi v strese, takže úplne, že je to triviálna podľa mňa vec, len v tejto dobe akože málo ľudí si na to proste nájde čas a zastaví sa a začne ako keby vnímať to, čo naozaj ako keby cítia. Je těžký vlastně udržet tu soustředěnost vlastně sama na sebe jako na ten sport, když máš social media, byla tady módní policie, který si byla terčem, tam masáž kolem toho, že se odstoupila kvůli zdravotním důvodům z toho zápasu v O2 aréně. Je těžký vlastně to všechno odhlučit a soustředit se sama na sebe? Ešte takéto veci napríklad mňa, že vôbec nevyrušujú, že to úplne ako keby ide mimo mňa. Skôr ťažšie sa mi sústrediť, že pri tom dieťati a pri mojom synovi, že ako keby to každodenné prepínanie z toho, že ideš z domu na tréning, potom zase dojdeš domov z toho tréningu, zase musíš prepnúť na inú rolu. Takže toto je v tom ťažké, ale potom už napríklad v tom týždni, keď mám zápas, tak už ako keby som v takej nejakej svojej bubline a fakt od čtvrtka som že sama so sebou a tam už sa viem úplne dobre nastaviť. Ty jsi začínal v Octagon výzvě, tam už jsme všichni viděli, tam vlastně vznikla ta přezdívka, ten Silent Killer, že to tak jako zažilo v podstatě, ten tichý zabiják a ty jsi vždycky tak jako přepl tou módu, že najednou si byla kamenná tvář a všichni kolem sebe se trochu báli. Jak těžký vlastně je být v tom módu profesionální sportovce, zároveň zápasníka, což je velmi specifický to MMA, a potom být taky matka, mít tu něhu a tu emoci pro dítě? No, hovorím, že najťažšie je to prepínanie sa, že niekedy ako keby chce mať taký ten svoj kľud pred tým tréningom, že sa trošku preladiť, ale navždy to ide. A zase na dostanu, hej, že keď som doma, tak chcem sa ako keby venovať Dragimu a že chcem s ním tráviť ten čas, chcem proste sa s ním blázniť a takto, ale navždy na to mám energiu, takže ono nejak asi nedá sa mať úplne ten balans pred tým zápasom, že vždy si poviem proste, že ten posledný mesiac, že už to nejak vydržíme, on to musí vydržať tiež a že potom si urobíme proste pekný čas po tom zápase. V tomhle směru asi musí výhoda, že máš za partnera životního Andreje Šimkoviče, který byl profesionální zápasník a si ještě aktivně dál zápasí, takže on ti jakoby asi předpokládám, že tě víc pochopí v tom ohledu. Vieš, podľa mňa to je úplne jedno.
že vieš, čo mne príde, že tí chlapi proste chcú mať doma, že usmiatú proste milú partnerku, hej, že ktorá je príjemná. Je jedno, čo robí, aký šport. Takže tiež to není úplne ideálne a ľahké, ale ako keby snaží sa ma chápať v tom, že proste, že som unavená, že som niekedy nervózna, že to je na mňa veľa. Ale tiež si myslím, že je taký, že chce, aby som vnímala, že aj on tam je proste, že to není len o mne. Vieš, a v tom je to proste niekedy ťažké, že ako keby je tam to dieťa a vieš, a teraz, že nájsť si aj ten partnerský čas, kedy sa môžeme vôbec porozprávať, tak proste niekedy je to fakt vyhrotené, tie situácie. Takže ja už sa teším, že keď bude aj po zápase a budeme mať taký viac toho času bude, no. Domácí sparingy tam vždycky. No, domácí sparingy už nejsou. Zajímá mě tam, je to tak vlastně, že už spolu třeba trénujete nebo netrénujete, jak moc ty dokážeš s ním počít trénovat, protože si dokážeš představit, že asi není úplně jednoduchý občas nějaká vyhrocená situace doma a pak si to nepřeníst do toho tréninku. Akože trénovať podľa mňa so svojím partnerom je, že ako najhoršia vec, čo môžeš urobiť. Je to, akože koľkokrát to je, že aj vtipné, hej, že ako keby ja mám nervy, že chcem mu to ako keby vrátiť na tom tréningu, on sa na mňa iba smeje, lebo tak vie, že ho nepremôžem. Takže je z toho taká ako keby vtipná situácia. Ale z dlhodobého hľadiska tak si myslím, že je lepšie, že mám svojho trénera a že sme naozaj iba tí partneri. Že ako keby neviem mať voči nemu taký, nechcem povedať, že rešpekt, ale že vieš, že ako keby ti rozkazuje tvoj partner, že čo máš robiť na tom tréningu a tak, že v tomto ako keby že sa mi to nepáči, vieš. Chápu. To vůbec to rozhodnutí, mít dítě. Ty jsi měl velice jako rozbinutou kariéru, pořád máš, ale vypadalo to, že neporažený rekord, směřuješ v podstatě do UFC a přišlo to rozhodnutí dítěte. Tak jak velký debaty tam kolem toho byly, jak moc si to vlastně potom cítila, že s tou jistotou ano, potom až přijde nějaká ten úvod toho mateřství, tak se vrátím do té kariéry, bylo to tam takhle jasně nalajnovaný? Vieš, tam akože nebolo nič podľa mňa jasné, že ja som vôbec nevedela, že či akože sa mi podarí vrátiť, alebo či sa vôbec budem chcieť že vrátiť. A prvé 3 mesiace, jak sa Mali narodil, tak ani sa mi nejak akože nechcelo do toho, že som bola úplne tak pohltená tou rolou tej matky, že všetko sa musíš ako keby s tým žiť, že máš nový život teraz, ako ho proste uživíš, nakrmíš, neviem, proste milión vecí. Takže, a potom to ako keby tak samé prišlo, že zistíš, že máš rolu tej matky, ale že stále si to proste ty a že chceš proste pokračovať v tom, čo je ako keby tvoje nejaká naplnenie svojich nejakých snov. Takže prirodzene sa k tomu chcela vrátiť, ale všetko to išlo tak nejak spontánne, že aj to, že budeme mať dieťa, že bolo také v podstate spontánne rozhodnutie a všetko som to ako keby tak cítila, že už to chcem, že som na to pripravená a myslím si, že tá kariéra proste není všetko, vieš, že proste bez tej rodiny alebo bez... Mňa nebavilo, že byť iba ten športovec, že byť iba tá zápasnička, že chcela som byť aj tá mama, aj tá partnerka, že prišlo mi to také, že ako keby mi niečo chýbalo, vieš, že keď som ešte nemala tú rodinu a... Občas vnímám vlastně ten starší pohled těch mužů, kteří říkají, že žena a kariéra, hlavně aby byla matka, aby byla doma, aby se postarala. Věřím, že tady to, co říkáš, může být nějakým způsobem pro tyhle ty lidi provokativní a zase inspirativní pro ty matky, no pro ty ženy, které právě chtějí mít tu kariéru a chtějí mít tu rodinu a chtějí to pochopení. Tak vnímáš ty to nějak vlastně, že za ní kopeš za tady ty matky? Takže ja si myslím, že záleží to aj od toho, že poznám, vieš, baby, čo ako keby chcú byť doma s tým dieťaťom, že sú na neho tak naviazané a majú takéto puto, že chcú byť doma a je to úplne OK. A potom poznám, že baby, čo proste chcú aj popri tom dieťati niečo robiť, mať nejakú svoju náplň, svoje naplnenie a myslím, že to je úplne v pohode. Ja úplne to vnímam tak, že napríklad Draghi, tým, že napríklad od malička bol aj s mojimi rodičmi, s Andrejovými rodičmi, proste s mojim bratom, tak má okolo seba takú komunitu ľudí, ktorým proste dôveruje, s ktorými je rád a som rada, že není závislý iba odo mňa, že ako keby má takú komunitu a že
proste vždy to tak bolo a že v tejto spoločnosti to podľa mňa strašne chýba, že prečo by len tá žena proste mala sa obetovať pre celú tú rodinu a všetko robiť, domácnosť, o dieťa sa starať, že veď môže sa aj ona nejak realizovať, vieš, že nemusí to byť teraz, že odíde na celý deň, ale ja tiež neodchádzam na celý deň, vieš, som z domu, ja neviem, 4-5 hodín. Ale za tých 5 hodín sa dá veľa stihnúť, vieš. A myslím si, že úplne to prospeje každému, že aj ten otec, keď je s tým dieťaťom, že to je super, že proste v každému to prospeje, podľa mňa. Ten návrat, tak vlastně kdy jsi to řekla? Nebo pamatuješ si třeba na první trénink, kdy jsi potom po mateřství přišla, jaký šok to vlastně byl? No tak šok to bol veľký, že ten prvý tréning to bol, som bola veľmi ako keby vyvedená z miery, že tak môžeš klesnúť na také dno fyzické. A určite to nebolo vôbec ľahké ako keby sa dostať naspäť do formy, že presne že aj tie vnútorné zranenia po pôrode, teraz tá váha a proste do toho ešte kojíš, staráš sa o dieťa, takže bolo to veľmi náročné sa vrátiť späť a určite to nešlo ľahko a chcelo to veľa seba zaprenia. Len, vieš, po každej tej fyzickej aktivite, po každom tom tréningu, tak cítiš, že ako sa cítiš lepšie, vieš, že po každom tréningu ti je lepšie, proste si ľahší, si proste viac energický a to sa prejavuje potom aj doma, vieš, takže si myslím, že to stalo za to, no. Dá se teda říct, že tím způsobem si vlastně díky tomu sportu si je lepší matka? Myslím si, že áno, že ako keby na tom tréningu, vieš, že aj keď ťa niečo trápi, štve alebo tak proste, vieš, tam si to vieš vybiť, vieš to tam nehať na tej žinenke a potom ti to strašne pomôže, vieš, keď dojdeš domov a si tak unavený, že už si aj zabudol, čo ťa štvalo. Když ses potom vrátila do ringu, tak první zápas byl, tuším, porážka, nebylo to v MMA, ale bylo to v Thai boxu, v tajském boxe. Jak říct, jak jsi to vlastně přijala v podstatě první zápas jako mama a nebo to šok, nebo jako zklamání, protože zároveň to byla první porážka, jestli vůbec, nebo za hodně dlouhou dobu, protože tuším, že jedna byla v undergroundu. Hej, akože bolo to po dlhej dobe, v Thai boxe vlastne, myslím, že v profi úplne prvá prehra a tak ako nieslo sa to, že ťažko na začiatku, ale potom som si uvedomila, že vlastne, že vôbec nemám ako keby mať z čoho nejaké výčitky, že to bolo pol roka po pôrode, že som kojila, proste mala som prípravu asi 3 týždne, takže ja som mala od seba strašne ako keby veľké očakávania a to akože mám vždy, že keď idem do zápasu, tak ako keby od seba očakávam najviac, to také svoje maximum a tam proste ako keby, že ja som dala to svoje maximum, ale proste nestačilo to na tú výhru a bola som z toho ako keby smutná, no. Jak těžký potom bylo, nebo jak dlouho trvalo, než jste došli vlastně s tím trenérem k tomu, že už jsi připravená vrátit se do oktagonu, pokračovat v té kariéře, že teď už to je ready na ten step? Vieš, mal som ešte potom asi nejaký jeden zápas, tak nejaký amatérsky a už aj tá váha išla ako pekne dole, aj som sa cítila tak, že v kondícii, tak som to už nechcela ako keby nejako oddalovať, že čím ako keby skôr budem zápasiť, tým to bude lepšie. Vieš, že čím dlhšia pauza, tak podľa mňa tým je to náročnejšie sa potom vrátiť. Cítila se s tím způsobem svázaná, nebo možná pořád cítíš tou nulou, že tam seš ta neporažená, že všichni vlastně předpovídají, že každý další zápas bude vítězný a nakonec v tom UFC budeš? No, jasné, že takto cítim tlak, že pred každým zápasom, že ako keby všetci majú tieto očakávania, ale potom v ten deň si proste poviem, že to proste to není môj tlak, to je ich tlak a že vieš, že proste každý môže prehrať, že to proste sa môže vždy stať a obzvlášť v tom MMA, ale proste sústredím sa na tú výhru. Vieš, a aj keď to je, že mám strach, hej, že poviem si, že proste, že nechcem prehrať a že proste čo keď prehrám, že akože aj mňa napadajú tieto otázky. Ale presne vtedy sa vrátim ako keby k tomu svojmu telu, k tomu dýchaniu, proste k tomu sústrediť, že proste, že odkiaľ to ako keby prichádza a snažím sa to iba ako keby prijať a proste nejak to predýchať, dám si nejakú meditáciu a ono to ako keby potom, vieš, odíde. Já když jsem třeba nedávno mluvil s Michalem Martinkem nebo vždycky s těma čestnými otcema, tak oni říkají, bojujeme prostě i za to dítě. Cítíš to stejně? Ešte nikdy som to nemala takto, že úplne som si povedala, že teraz že proste musím vyhrať, lebo že proste za toho Draghiho alebo tak. Že akože vždy to zápasenie bol taká vec, že, ktorú ako keby že robím pre seba.
že taká, jakoby, že ja tam nastúpim a cítim sa ako iný človek. A nemôžem povedať, že by som to robila, že proste, že teraz za ňoho, alebo tak, vieš, že skôr ako keby sa snažím naplniť nejaké svoje proste sny, svoje očakávania, svoje potreby a tým ako keby chcem iba ukázať, že môže robiť čokoľvek, čo bude chceť. Ale nemám to tak, že vzera, že ježi, drága, musí vyhrať. Že to, neviem, možno to tak majú chlapi, ale že ja to tak nemám. Taky to svým způsobem je nějaký boj za ně, když mu chceš ukázat, že může dělat, co bude chtít. A tak vieš, že ja to berem tak, že proste, že ako keby tomu môžem ukázať proste, že nemusela by som robiť ten šport. Vieš, že neviem, jak ti to mám povedať, ale vieš, nemusíš, že tomu decku je jedno, čo robíš, vieš. Je mu úplne jedno, že či zápasím, alebo či by som robila, ja neviem, kamionistku, alebo čo, vieš, že proste jeho zaujíma, že aká som ja mama, jak sa k nemu správam a aký máme spolu vzťah, vieš. Že skôr to tak vnímam. Taky ten evergreen, taková ta otázka, který se ptám úplně snad každýho rodiče, bojovníka. Chtěla bys, aby tvůj syn dělal bojový sporty? Tak na jednu stranu asi aj možno aj áno, že by som akože mu rozumela a vedela mu možno nejak pomôcť, alebo mal by som pre neho takéto chápanie, ale zase na druhú stranu, akože nie je to úplne, že zdravý šport. Takže keby si vybral si čo iné, tak ako nemám s tým žiadny problém, takže ako on bude chceť. Čomu sa bude chcieť venovať, tak v tom ho podporím. Ty říkáš, není to úplně zdravý sport, jak ty dlouho cítíš vlastně na sebe tu životnost, je v tom, jaký zranění má, už jsi prošla, jako říkáš si někdy, že je nějaký buď věk, nebo nějaký zápas, nějaký titul, který ty si řekneš, tady se tak končí, už taky musím myslet na to tělo? To som si ešte nepovedala, ale však mám také bežné, vieš, že ja neviem, narazíš si niečo, boli ťa to 2 mesiace, potom si narazíš zase niečo iné, alebo sekne ťa, vieš, v krku pri grapplingu, takže je toho, že takých ako keby boliestok je proste milión, hej, za ten, ako keby, za tú prípravu. Ale je to určitým spôsobom nejaký diskomfort. Ale vieš čo, akože aj ma to tak učí, ako keby, vieš, že tak sa trošku prekonať. Vieš, že ráno vstaneš, ja neviem, boli ťa hento, boli ťa tamto, vieš, ale tak, ja neviem, tak okej, dám si stretching, idem sa rozcvičiť, idem hento. A vieš, že je to lepšie, vieš, že ako keby ma to stále niekam ako keby posúva, vieš, aj s tým telom, vieš, že ja mám pocit, že sa môžeš veľa tým zraneniam aj vyhnúť tým, že robíš nejakú prevenciu. Vieš, že tiež mám nejaké svoje pohybové vzorce, ktoré nie sú úplne OK, snažím sa na tom pracovať, aby proste som sa hýbala efektívnejšie, nepreťažovala tie svaly, takže beriem to tak, že stále ako keby sa vieš aj v tomto vyvíjať, vieš. Přímo tady ten zápas Cecilia Bolander, je tam vůbec něco osobního, protože ona taky má prohlášení, jaký občas má, chová se občas při těch setkáních, jak se chová, tak je tam něco vlastně, co si ty říkáš? Vieš čo, akože keď sme mali ten stare-down, tak to mi prišlo od nej také zvláštne, také, že ona bola akoby zaskočená z toho, taká trošku arogantná mi prišla, ale neprišlo mi to, že to je ako keby skutočné z jej strany, takže aj, vieš čo, nikdy som si z nejakej superky nič nerobila, že by som nejak na ňou rozmýšľala a myslím si, že ona není ako keby ničím nejak špeciálna v tomto. Titul OKTAGONu, je to nějaký závěr, nějaký cesty v OKTAGONu? Myslíš si, že potom už je to ready na ten další krok, nebo je tady pořád ten zápas s Lucí Pudilovou, bude to další na řadě? Tak to uvidíme, že ako dopadne tento zápas a určite si dám 2 mesiace minimálne pauzu po tejto ročnej príprave a potom uvidíme, čo prinesie proste osud. Já jsem v jednom z rozhovorů, myslím, že pro Max MMA zaslechl, že tvým manažerem je Ondra Novotný. Tak jak moc vlastně ovlivňuje tvoje nějaký další kariérní rozhodnutí? Vieš čo, ako keby, ja neviem, či to nejak vôbec akože závažuje, hej, že v podstate, ja neviem, mala som už nejaké ponuky z UFC, hej, ale vieš, že je to furt moje rozhodnutie, takže nemyslím si, že to nejak extrémne ovplyvňuje niečo mňa. A jak ty vnímáš ten přechod do toho UFC? Je to pro tebe spíš jako kdy nebo jestli?
Akože viem, že veľa ľudí sa na to pýta, aj veľa ľudí by ma tam chcelo vidieť. Aj už niekedy proste mám taký pocit, že proste ma do toho tlačia všetci a po mne to vyvolá už normálne taký odpor, že je len tá otázka. Lebo ja mám strašne rada také, keď sú veci proste, že už to cítim a že vtedy tam idem, vieš, že a teraz to nejak ako keby že ja nemám sa kam ponáhľať, vieš, že aj keď vidím napríklad Terku Bledu, vieš, že strašne tam chcela ísť a ja neviem, koľko prešlo, 4 roky a 2 zápasy tam mala, tuším, alebo koľko, že... Tam nutný dodať, že jí teda jako má soustavní zranění. No akože je jedna vec, ale že vieš, oni ti nedajú zápas takto, že no dobre, tak teraz by som mohla, tak a oni ti dajú zápas, vieš, o pol roka, no. No, a ja chcem hlavne zápasiť, vieš, že mne ide o to zápasenie a takže keď sa budem cítiť, že už ako keby, že chcem tam ísť, tak tam pôjdem. Je tam možná i ten limit, teda právě to, že těžší se vlastně jako žena v Evropě připravit obecně, protože těch zápasníc tady je přece míň. Na tvé úrovni, promiň, ešte dodám. Hej, akože aj tá príprava je určite náročná a neviem si to úplne teraz ani predstaviť, že aj ten môj syn je ešte taký maličký, že ešte úplne, neviem, jak by som to úplne sklbila, že chcela by som mať poriadnu prípravu, že napríklad vycestovať napríklad do tej Ameriky, hej, a že to teraz by bolo strašne náročné aj finančne, aj že povedzme si úprimne, že v tom UFC zase, keď tam ideš ako keby ako contender alebo máš prvý zápas, tak nedostaneš nejakú brutálnu výplatu, si rád, keď ti to pokrie v podstate tie náklady na ten zápas. Takže a ja ako keby už myslím aj na to, že hej, že proste tiež mám tú rodinu a nemôžem sa zápasiť zadarmo. To je mi jasný. Teď už si vlastně na té úrovni, kdy se ti můžeš plně živit s nějakou sponzorskou pomocí, tak být čistě profesionální zápasnice. Teraz, vieš čo, akože keď máš tých sponzorov, tak hej, tak sa to ako keby dá. Že závisí to samozrejme, akože je to riziko, lebo závisí to od toho, že či si zdravý, či máš ten zápas, či sa ti nezruší ten zápas, ale ako keby rozmýšľala som aj ja už chvíľu, že keď sa ako keby rušili tieto zápasy, že či proste by nebolo fajn mať nejaký backup. Lebo nie je to príjemné, no, keď rátaš s nejakou výplatou aj pri deti a musíš vydržať ďalšie 3 mesiace, takže je to na zváženie, no. Je to další vlastně ten svazující prvek MMA jako sportu? Tak ako nemyslím si, že mňa to nejak ako zväzuje, len vieš, že už inak rozmýšľam asi jak pred 3-4 rokmi by som si povedala, že OK, že vieš, aj iné výdavky mám, vieš, ako proste pred 4 rokmi, takže... Třeba Monika Chochlíková, tuším zápasíště za Duklu, což je že vojenský útvar. Takže tam jsem chcela jít, ale není šance. No. Není šance kvůli tomu, že si děláš MMA, neděláš postoj? Kvůli tomu, že vlastně MMA není olympijský šport. A vím, že jsme se o tomto bavili aj s Veronikou. Ona tam chcela ísť a tiež ako keby, že sa tam nedostala, takže... je to škoda, no, lebo tak akože to by bola super akože možnosť pre nás, len tým, že není to ten olympijský šport, tak asi ne, no. Tak ten zápas, když jsi říkala, že to poslala, ten se blíží. Ona je judistka, ty si postojářka, vidíš to v podstatě jako jasný střed stylu? Vieš čo, vôbec to takto nevidím, pretože mi príde ona veľmi komplexná a ja už tiež neviem, či by som sa úplne radila medzi... To je pravda, keď sa myslíš na taky dosť. Medzi postojárky, že ako keby každý zápas skončí v podstate na zemi, takže si myslím, že to bude zaujímavý zápas. Že môžeme čakať aj postoje, aj zem, aj všetko. Co všechno ti ukázali ty zápasy vlastně s Lucí Pudilou, ty dva, ve kterých byli první hodně krvavý, ten druhý už trochu víc pod kontrolou? Ja som bola trošku aj sklamaná, že to bolo ako keby iba viac menej v postoji, že taký boxerský zápas mi to prišiel, takže myslím si, že náš zápas taký vôbec nebude, že iba ako keby budeme boxovať, tak dúfam. Ja som sa popravde na to ani nejak nepozerala, na tie zápasy, akože kúkala som si to spätne asi pred mesiacom, ale predtým som to ani nejak nechcela pozerať. On má z toho vlastně z juda, že tam je jedna z těch nejčastějších útoků je ta přímka na tu ruku, v MMA zvaná, nebo v jiu-jitsu jako zvaná jako armbar. I ty na to máš několik ukončení. Myslíš, že to může být takový střed armbaru v podstatě, kdo se to vynutí? Akože môže určite, no. Je to podľa mňa taká
akože technika, ktorú vieš dať z veľa pozícií. Čiže a určite tá obrana akože je tiež taká, že dá sa veľa použiť a prebrať zase, že ten druhý prebere ten armbar, takže môže to byť veľmi zaujímavý zápas. Jak se těšíš na Štvanici? Přece zase Československo to chápu, ale pořád je taká ta domácí publikum pro tebe, tak je to, jak to moc ty tam zase říkáš, vlezeš do klece, si trochu jiný člověk, jak moc vlastně vnímáš toto okolí? Ešte to je môj najobľúbenejší turnaj, že úplne mám na neho fakt veľmi pekné spomienky, takže veľmi sa teším, že to bude pod holým nebom, to mám úplne najradšej a akože aj tí fanúšikovia, to je proste, že keď ťa ženú dopredu, tak to cítiš úplne taký príval energie, že fakt akože veľmi sa na to teším. Zápas Lucí Pudilovou, ještě jednou se zeptám, myslíš, že do konce roku se ještě stihnete střetnout? Je to něco, co třeba bys chtěla, protože pořád Lucie Pudilová je ta historicky nejvíce renomovaná vlastně zápasnice česká. No, akože ja mám taký pocit z toho, že tento zápas sa asi neodohraje nikdy. Že, neviem, proste taký pocit z toho mám, že skôr nebude, ako bude. Ale tak neviem, stať sa to môže. Nějakým způsobem prokletý, nebo... No, vlastně... také, vieš, jak ja neviem, peňazče, povieš. Už to mohlo byť koľkokrát, vieš, a nebolo to ani raz. No tak předtím to zakryly ty zdravotní komplikace. Doufám, že teď se ti zdravotní komplikace vyhnou a budu ti přát mnoho štěstí. Děkuji za rozhovor. Ďakujem pekne.